A zadná pošeň. 8-2-1 Ružinov jebaný 24 hodín denne zamotám jedním kolobehom. Poradcom z toho schudol a trocha zbledol. Každý deň je piatok 13. Keď to takto pôjde ďalej, tak sa asi vyjebe na všetko. Začne fúkať a počúvať tvrdé techno. Na sídlisku budem odpadlík a pre parťákov čistý jebko s veľkou životnou depkou. Proste to tak cítim a paranoje to rytí. Život má účinok ako road tripy, co z takej ste piči. Do piči. V panelový svete sú povinné veci negatívne. Aktívne už nikto nepracuje, môj mozog už dávno nefunguje tak ako by mal. Ešte si pamätám, bol som malý. Vy ste sa mi smiali za spustené nohavice, ale teraz všetky velice počúvajú hybou šmakovice. Z televíznej stanice pre velice vybukvice. Poveste, kde sú tie časy, stačili na flašky, nejaké sáčky. Halabala akcia, bolo fúčte majky. Na záchode fajky a iné halúze, čo mi chýbajú, kurva. No není tak vírus. Tomu ver. A jasná pálka, Ružinovská. A 24 hodín sa motám jedným kolobehom. Biče, tieto trasy som už aspoň 1000-krát obehol. Už mi z toho prepína, veľa nechyba a uletel mi deken. Idem si na trúbkach cvičiť teken, tak mám tu pre vás jednu radu radšej. Neutekajte, lebo zomriete unavený. Vírus 1.0 vychádza z podzemí. ZPK to sme my, ZPK to sme my. Čo je? Každý deň tie isté vyjebané motaky, už mám z toho pod očami flaky, do hlavy tlaky, bam, bam, bam. Nech sa už preberem, tak na ramena nohy zoberem a vyberem sa inou cestou. Nepriateľov nebudem rozbíjať pesťou, ale konverzáciou čestnou môj život chytí iný priestor. Je to pekná realita, ale preč s ňou, Jop. Produkcia z komunistických panelákov 8-2-1 Jasná palica. A víc už o tom nediskutuju.